V tejto chvíli sa ideme zhovárať o tom, že sa krátia už prázdniny a deti sa o chvíľu budú musieť opäť odpraviť do škôl. Vrátiť sa do škôl jednoducho, ale tak, aby to bolo možno čo najpríjemnejšie aj pre deti, aj pre rodičov a aby tam išli s nejakou seba dôverou, možno aj viac ako s nejakými vedomostiami. Aj to je dôležité o tom hovoriť. A my sa ideme o tom porozprávať so špeciálnou a liečebnou pedagogičkou Zuzkou Polákovou. Zuzi, ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, vítajú nás v Teleráne. Mnohí rodičia a možno aj tety, napríklad ako som ja, zvyknem tak podpichovať synovcov a veď počkaj, zábava sa ti skončí, už o chvíľu ideš opäť do školy. Je to ale vhodné hovoriť deťom? Uvedomme si, že to dieťa ešte nepozná, aké to je v tej škole, nemá z akej svojej skúsenosti čerpať, preto sa opiera práve o to, čo mu hovoria dospelí. Ak mu často hovoríme, že v škole končí zábava, že začnú úlohy a bude plač pri písaní a podobne, tak vytvárame u dieťatka strach skôr, ako vôbec vôjde do školy. To sa rozprávame o prváčikoch, ktorí idú áno. čerstvo do školy a napríklad deti, ktoré už sú zvyknuté na školské prostredie, tam si môžeme dovoliť takéto plačenie? podpichovačky? Myslím si, že nie, pretože dieťa, ktoré, hlavne ak sa bavíme o tých menších deťoch, dieťa, ktoré chodí do školy, tak už zistilo, že tá škola už dávno nie je tá, ako ste navštevovali možno vy, alebo naši rodičia, kde bola tá pani učiteľka s trstenicou a podobne. V dnešnej dobe tá škola je naozaj priateľská. Učiteľ sa snaží vytvoriť podmienky a takú triednu klímu, aby sa tam dieťa cítilo prijaté a dobre. Ako teda hovoriť s deťmi, aby si školu spájali práve s niečím pozitívnym? Ako ich na to nastaviť? Ako my rodičia máme sa k tomu postaviť celami? Tu na pozor na to, aby sme dieťatku, hlavne tomu škôlkarovi, ktorý práve teraz ide do prvého ročníka, nedali také tie rúžové okuliare, že všetko bude ľahké, príjemné, zábavné, pretože pri prvom neúspechu tomu dieťatku padnú tie rúžové okuliare z nosa a bude potom cítiť sklamanie. Ja odporúčam s deťmi komunikovať pravdivo, ale láskavo a pokojne. To znamená, že povieme dieťatku, budeš chodiť do školy, budeš tam mať pani učiteľku, na ktorú sa môžeš obrátiť, ak máš nejaký problém. Ona ti pomôže s tým prekonať nejaký problém. Ak niečo nevieš, niečomu nerozumieš. Budeš tam mať kamarátov, budeš sa veľa nových vecí učiť. To dieťatko v tejto chvíli verím, že je plné zvedavosti, očakávaní a toho, že sa chce učiť. Takže z toho vyťažme maximum a naozaj buďme s tým dieťatkom na tej jednej vlne, kedy ono vstupuje do školy plné očakávaní, zvedavosti a s takouto hravou radosťou. Napokon aj dospeláci majú často akýsi rešpekt pred tým, ako vstúpia do nového prostredia. Ako by mala vyzerať vhodná príprava na tie prvé školské dni? Ja odporúčam prípravu zameranú najmä na rozvíjanie rôznych zručností a schopnosti toho dieťatka. To znamená, zamerajme sa najmä na to, aby sme posilňovali jeho sebadôveru, aby sme ho učili pracovať s chybou, aby sme sa s ním rozprávali o tom, ako prekonať nejakú krízu, keď sa mu nedarí. Hrajme sa s ním rôzne spoločenské hry, ktoré práve krásne testujú to, akú má dieťatko trpezlivosť, pozornosť, ako veľmi sa sústredí, ako dlho vydrží pri nejakej činnosti. V bežných činnostiach s ním môžeme kľudne precvičovať nejaké to rátanie, písanie, hej. Deti prirodzene niekde v meste vidia nápis a vedia, alebo chcú vedieť, čo tam je napísané. Nie je potrebné deťom brániť v učení, ale oveľa dôležitejšie ako to, že či dieťatko naučíme všetky písmená, je to, ako ho osobnostne pripravíme na to, že môže požiadať o pomoc, ak niečo nevie. A práve naopak, že niektoré deti možno až príliš vedia počítať, čítať angličtinu a potom teda prichádzajú do tej školy, že či sa nebudú nudiť. Ale nie je to o tom, že by ich možno rodičia nutili, ale možno práve preto, lebo sú veľmi šikovné. Hej? Ako s takýmito deťmi potom pracovať? To, že dieťatko pozná písmena alebo vie čítať, ešte neznamená, že sa v škole bude nudiť, pretože ono do školy neprichádza len kvôli tomu učivu. Tá škola nie je len o škole nejakom takom uzavretom prostredí, ale je to život. To znamená, že to dieťatko, ak má záujem a chce vedieť písať, čítať, učí sa nejaké anglické slovička, OK, podporme ho v tom, ak to je naozaj z toho záujmu dieťatka. Ale nechceme to my, rodičia, lebo to dieťa nemusí prísť do školy ako hotový prvák. Ono sa má v tej škole učiť tieto základné činnosti, ako je čítanie, písanie a počítanie. Ale ak to dieťa chce vedieť, OK, nech sa učí. To neznamená, že sa bude nudiť, pretože ono v skutočnosti na tých hodinách sa učí úplne niečo iné. Áno, jedna vec je ten obsah vzdelávania, druhá vec je to, že to dieťa žije v
triede, učí sa splniť nejakú úlohu, dokončiť tú úlohu, učí sa pracovať s triedou, učí sa komunikovať s pani učiteľkou, učí sa požiadať o pomoc, pracovať s chybou. A to je oveľa dôležitejšie, akože to rozvíjanie trpezlivosti, sústredenosti, ako to, či dieťatko prichádza do školy ako čítajúce, alebo také, ktoré ešte nepozná písmena. Zuzka, zatiaľ ti veľmi pekne ďakujeme. Budeme sa zhovárať o chvíľu s tebou aj o tom, ako pripraviť deti na príchod do školy po tej emocionálnej stránke, lebo aj to je veľmi dôležité. A mnohí rodičia malých prváčikov sa pripravujú na to, ako zvládnuť ten príchod do školy so svojimi maličkými deťmi a možno aj oni, ako rodičia, sa na to pripraviť, ale aj ako pripraviť práve tie deti. Veľakrát ani tak nejde o tie vedomosti, ktorými už ovplyvajú práve tie deti, ale o to, akou sebadôverou vchádzajú do toho prvého ročníka. Aj o týchto témach sa rozprávame a dnes so špeciálnou liečebnou pedagogičkou Zuzkou Polákovou. Ešte raz dobré ráno, Zuzi. Dobré ráno. Príjemné dobré ráno. My už sme sa dnes ráno zhovárali, ale poďme si zhrnúť, čo je dôležité pri tom, keď rodič chce dieťa pripraviť na tie prvé dni v škole, na čo sa treba sústrediť. Ja by som sa viac ako na to učenie a takto, leto nemá byť doučovanie. Mnohí rodičia to takto pojmú, že teraz sa ideme rýchlo učiť dopredu nejaké písmenka, len nech vieš niečo v tej škole, ale tomu by som sa úplne vyhla. Dieťa chodí do školy na to, aby sa tam naučilo čítať, písať, počítať. Oveľa dôležitejšia je práve tá emočná pripravenosť dieťatka, emocionálna. A tu vieme krásne ako rodičia prečítať pri hre Človeče. Akože tam nádherne vidíme práve aj tie kognitívne funkcie toho, či dieťatko vie vyhodnotiť nejaký počet, presunúť sa jemnúčko po tých poličkách. Vidíme tam práve prácu s chybou, prácu s drobným neúspechom. A povedzme si, je to naozaj hra na dlho, pokiaľ hráme poctivo. Takže tam vidíme naozaj aj to sústredenie, trpezlivosť, aj tú ochotu nejakým spôsobom prižmúriť očko, zvládnuť ten neúspech. A ak dieťa aj nezvláda ešte takýto neúspech, neznamená to, že nie je pripravené na školu. A ja ako dospelá s tým mám problém zvládnuť, keď ma niekto vyhodí. Ale naozaj táto hra je taká veľmi kľúčová pre rodičov, podľa mňa, že tam vidia to, ako dieťatko reaguje na frustráciu prípadnú, či dokáže požiadať o pomoc, či o tom dokáže komunikovať. A neznamená to, že by nebolo pripravené, ak pritom plače, lebo to dieťa nemusí prísť do školy ako hotový prvák, ktorý všetko vie, všetko zvláda. Ono sa to tam učí, to dieťa. Takže chceme do školy prijať dieťa, ktoré príde zvedavé, hravé, veselé, so svojimi emóciami, na aké momentálne je pripravené a ktoré zvláda. A postupne v tom procese školy je dôležité len to, aby to dieťa vedelo, že nikdy na žiadny problém nie je samo. Sú tu pre ňoho rodičia a pani učiteľka, ktorí mu určite pomôžu, aj keď príde nejaká frustrácia. Takže spoločenská hra Človeče nezlob sa je výborný tréning pre budúcich prváčikov. V prípade, ak rodič vidí, že dieťa emocionálne nezvláda situácie ako to vyhodenie. Hoď si povedal, že je v poriadku, keď to prežívame. Dá sa ale aj s týmito emóciami nejakým spôsobom pracovať, ako komunikovať s tým dieťaťom, že ten neúspech a respektíve nejaké prehry v živote prídu a je to v poriadku? Ja by som to prepojila aj so strachom zo školy, lebo ten sa môže objavovať v tejto chvíli a ono pri akomkoľvek pocite nejde o to mávnuť nad tým rukou a povedať, nejak to bude, však všetci to prežili. Ja by som tu nás zvolila naozaj variantu, že máme tu problém, OK, vidíme ho, priznáme ho, pomenujeme to, že vidím, že si z toho trošku frustrovaný, že ťa nebaví takáto hra, keď prehrávaš. Každý z nás chce vyhrávať. Je to v poriadku, ale je potrebné rešpektovať pravidlá hry. A naozaj dieťa aj takéto emócie sa naučí zvládať za behu. Hej, my nedokážeme ako rodičia neustále deťom vydlaždičkovať zlatú cestu a dieťa sa naučí ich prekonať len tým, že ich zvládne samo. Ale nemusí byť na to vnútorne samo, lebo môže mať podporu toho rodiča, ktorý pokojne a s odstupom tých svojich emócií dokáže to dieťa previesť cez akýkoľvek problém pokojne, s tým, že ho sprevádza, že to pomenuje, že mu dá možno nejaké možnosti, ako by sa to dalo vyriešiť a hlavne, že ide do hĺbky, že nemávne nad tými vecami rukou, ale snaží sa zistiť tú konkrétnu príčinu toho, prečo dieťa reaguje tak, ako reaguje, čo by mu pomohlo, čo možno urobiť. A naozaj už len
cvikom a tréningom, tým, že si to vyskúšame na nečisto. Zuzi, veľa detí, ale možno povie rodičom, že ja tam nechcem ísť. Ja sa toho bojím. Majú taký ten už prvotný strach a nejak zakorenené v sebe, že jednoducho sa boja a nechcú. Ako s tým pracovať? Ten strach nevznikol v hlave dieťatka. To si treba uvedomiť, lebo to dieťa ešte v škole nebolo. Môže mať strach neznáma. Alebo potom ten strach pramení práve z toho, čo mu povedali dospelí a čo opakovane počulo, že škola končí zábava, hej, budeme sa veľa učiť a podobne. Čiže aj pani učiteľky škôl, keby a v tých predškolských triedach by si mali na takéto výroky dávať asi pozor, aby tým pádom nenaštrbili možno nejak tú psychiku toho dieťaťa? Vychádzame z toho, že tí deti naozaj už zažili taký ten kolektívny život v triede, tak ja si myslím, že oni sa práve tohto až tak neboja. Skôr sa boja toho neúspechu, že čo ak urobia chybu, nebudú niečo vedieť. A tu nás znova sa vrátim k tomu, že jediný rodič proste tu vie uchopiť to, že dostane to dieťa pomoc, bude tam mať ľudí, ktorí ho sprevádzajú tou školou a že nie je potrebný ten výkon, teda len zamerať sa na výkon, ale skôr oceniť tú snahu a ten postup tej práce dieťatka.